Ahoj, ja som Milan a v dnešnom videu si povieme, čo je JavaScript, na čo sa používa a ako s ním môžeme začať pracovať. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Ako prvé si musíme povedať, čo to je vlastne ten JavaScript. Tak JavaScript je programovací jazyk, ktorý oživuje webové stránky. Zatiaľ čo HTML sa stará o štruktúru a CSS o vzhľad, JavaScript pridáva interaktivitu od jednoduchých tlačidiel až po zložité webové aplikácie. Ako sa taký JavaScript používa? JavaScript beží priamo v prehliadači. To znamená, že nepotrebujeme žiadne špeciálne programy na jeho spustenie. Stačí webový prehliadač, ako napríklad Google Chrome. Tu môžete vidieť jednoduchý príklad JavaScript kódu. Všimnite si značku script. To je miesto, kde píšeme JavaScript priamo do HTML dokumentu. Keď používateľ klikne na tlačidlo, spustí sa funkcia a zobrazí sa okno so správou. Keď začneme robiť s JavaScriptom čosi zložitejšie, ako napríklad animácie, validáciu formulárov alebo volanie API, narazíme na to, že veľa vecí už niekto vyriešil za nás. A preto práve existujú knižnice. Knižnice sú zbierky hotových funkcií, ktoré nám pomôžu rýchlejšie a efektívnejšie programovať. Jednou z najznámejších knižníc je napríklad jQuery, ktorá zjednodušuje prácu s HTML element. Ako takúto knižnicu vložíme do nášho projektu? Knižnice môžeme pridávať dvomi spôsobmi. Buď si ich stiahneme a uložíme lokálne, alebo ich vložíme cez tzv. CDN, čo je verejný odkaz na danú knižnicu. Napríklad jQuery pridáme takto jednoducho. A teraz môžeme použiť jQuery funkcie v našom kóde. Napríklad toto je jedna z funkcií, ktorá patrí k tomuto jQuery kódu. Vlastne tento kód slúži na to, že po načítaní stránky sa nastaví, že akýkoľvek button na stránke bude reagovať na kliknutie. Keď ho klikneme, tak zobrazí sa vyskakovacie okno, alebo teda alert s textom klikol si na tlačidlo. Ctrl+S a tuto môžeme vidieť názornú ukážku. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak by ste mali nejaké dotazy alebo nejaké ďalšie nápady na videa, určite ich napíšte dole do komentárov. Zatiaľ sa majte a čaute.